Ahoj, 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 ja som Barry a toto video je určené pre Hausa z Minecraftboxu a ukážem mu tu, čo viem o buildcrafte. Toto je video odpoveď. Neviem o ňom veľmi veľa, no ale čo viem, tomu ukážem a dúfam, že mu to pomôže. Tak čo som si vybral? To sú hlavné minovacie tie. Tak dáme tak. Tak tento sa volá Mining Well a kope priamo dieru pod seba. Nie je nejak zaujímavý, ale toto je query. Kope už v nejakom priestore. Je 10x10 sa mi zdá. Neviem, či nekričím do toho mikrofónu, ale mám ho predústavený, sa trošku ďalej. Tak, super. Takže kope 10x10. Sa mi zdá, že sa to dá ovlivniť tými landmarkami. Nejak takto, napríklad keď chceme, že vykopal takúto plochu. Výborne. Tak si označíme plochu, ktorú chceme, aby kopal, ale dôležitá je aj výška. My si to dáme takto. K tomuto pridáme query a vidíte, marky nám vystrelili a ostalo nám takáto ako keby označenie, kde to bude kopať, vidíte, základné je také. My si dáme tu. Ku každému, keď chceme, aby nám to ťažilo, vždy je dôležité dve veci. Motor a palivo. Poznáme 3 druhy motorov, z toho jeden sa vám vôbec neoplatí robiť. Ale aj tak si ukážeme, čo a ako. Redstone engine, steam engine a combustion. Neviem, ako sa to číta, v angličtine som neviem. Tak si ukážeme prvý, druhý a tretí. Prvý, combustion engine, alebo nie, začneme od toho. Začneme od tohoto. Redstone engine pracuje na jedno, tak to by bolo aj na niečom aha, výborne, tu. Dobre bolo, ukážeme si to na tomto, kto aký pracuje. Takže budeme potrebovať, teba už nie, budeme potrebovať redstone, super, redstone, lever, páčku, jo. Alebo nepáčku, len hocičím ti sa dá zapnúť. Haló. Takže, prvý. Teba nechcem. Fujky. Prvý je redstone. Ako sami počujete, vidíte. Je napájaný na redstone, ale neviem, prečo to nejde. Ono to má robiť. Tak, ale tento sa vám ani neoplatí využívať. Kraftí sa jednoducho. Tak. Wooden gear sa kraftí takto. So stykou. Potom tu je tento fujky. Potom tu je ten steam engine. Už asi vidíte, na čo funguje. Funguje na palivo. Všetko, čo sa dá paliť. Od saplingov až po koál. Takže my si nájdeme coal. Tu je to. Neviem, prečo mi to robí. Vidíte, dáme si to tu. Dáme a zapneme to. A už ťaží. A hádže to bloky. Tak na tamtom si ukážeme, ako tie bloky napojiť. Tu je to vám napred. Vidíte, ono to tie bloky vystreluje. A to je combustion engine. Čo robí tento? Hneď. Query si ešte necháme, nepotrebujeme. Si necháme hneď, len si to tu nejak upravím. Tak a toto budeme potrebovať. Combustion engine ide na hociaké palivo. Keď máte buildcraft, ja mám presne také módy, ako máš ty house, keď sa na to pozeráš, tak to môžeme použiť na 3 veci. Môžeme do toho dať lávu. Ukážeme si tu príklady. Tu je na lávu, tu bude na olej a tu bude na, keď si všimnete, no aj teba nechcem zmizni, parchant jeden. Musíme do toho dať, každému musíme dať motor. Potom do motora, do každého musí, vidíte, že sa to naplní. Ty čo to? Fujky, nie, to nie. Nevadí, musíme mať nejaké bloky na zaplatanie. Do každého dáme si
Vidíte, že sa tu nejaké palivo, vidíte, že sa tu plní. A hop. A chceme to mať také rovnomerné, že by sa nám to zaplo. Takisto. Dúfam, že redstone nie som dobrý, dúfam, že sa mi to vôbec podarí. Nice, áno, repeater. Koľko to ide? Pardon. Tak. Tu dáme prístup, tu dáme repeater. Tu si dáme páčku. Malo by to tak ísť, ne? A ešte stade to. Tak. Juj. Tak. Toto. Tak. Repeater. A že by sa nevravelo, dáme tu aj... Áno, čo to tu dáme? Dáme tu aj blok. Vidíte, všetky tri? Nie. Motherfuck. Takto. Vidíte? Neviem, či to vidíte, ale každý stáva nejak inak. Ide to záleží to od rýchlosti. Tie dve sa zapli takisto. A vidíte? Nevidíte. Sa mi zdá, že áno, viem, že stáva sa tak isto. Ale bude sa rýchlejšie ťažiť. Tu je olej. Najpomalšie asi bude ťažiť láva a najrýchlejšie sa mi zdá, že benzín. Ale tieto motory sa môžu aj, ako to mám povedať, prehriať a vybuchnúť. To sa mi stalo akurát včera na svete. Takže stávam, craftujem, otočím sa diera v dome. Ale to už nie je podstatné. Takže vidíte, že sa toto robí. A ja sa vám ohlásim, keď sa to tu... Ja sa vám odhlásim a ako odhlásim vám, ale točím to hlavne pre Hausa. Chcem mu poradiť. Od toho neviem veľa, no čo už. Takže, keď sa to tu dostavia, alebo neodhlásim sa a ukážem vám iný druhý, čo viem. Tak trošku s ním narábať je pumpa. Ale... No, pumpu si ukážeme nakoniec, už sa to tu... Dobre, rozhodol som nejaký nerozhodný. Je to stres, točí pre House a potom to poslať. Ja viem, že sa na to bude pozerať. Dúfam, že sa na to bude pozerať. Juj. Kruté. No takže počkám, dokedy sa to dostáva a sa vám ozvem. Serus. A sme tu, vidíte, že už dve nám ťažia. A dúfam, že to moje predpoklady budú správne. Áno, vidíte, že toto sa posúva oveľa pomalšie než toto. A toto sa posúva ešte rýchlejšie. Takže vidíte, ako to bude ťažiť. Pritom tie dve sme zapli rovnako. A kde je tá láva, tak to bude ťažiť najpomalšie. Vidíte. A už áno, a už je to prvý problém. Vystreľujú nám bloky. Čo s tým? Nic si to nerobte. Dobre, teraz nám seklo. Vidíte, bloky nám vystreľujú. Dáme si to stade, kde je to najpomalšie. Ako tie bloky doviesť? Alebo si to vôbec neukážeme, alebo si to ukážeme na tom, lebo tam by sa nám to ešte muselo. Takže, padajte. Ježiš, blbý mod. Neviem, čo to robí za mod, ale je to dosť dobré. Takže si ukážeme trúby, alebo ako to, proste vodovody, ktoré nenosia vodu. Tak to poviem. Tieto vodovody, čo nenosia vodu, dole názov. Nájdeme, tu sú, a už vidíte, že je tu pár druhov. My si dáme stone, golden, toto a diamond a nejaké dve trúhly, no. Dáme si personal save, je to dobrá truhla, ale nemôžeme nájsť, takže tu je, vidím. Dáme si napríklad tú truhlu a už to ide. Dáme si stade to, že by nám tie bloky ťahalo. A už ide, vlečie sa to. Zabudol som, že potrebujem tu toto. Vidíte, vlečie sa to. A keď... Vidíte, že tie bloky zrýchľuje. A my chceme... Do jednej truhly chceme, aby nám išla hlina a do druhej chceme, aby nám išiel kobl. Takže si to spravíme
Takto. Musíme mať Diamond, vodovou, čo nenosí vodu. Klikneme na to, nie, Diamond len rozdeľuje. Klikneme na to pravým a už vidíte farby. Aj tu. Takže to znamená, že do zelenej chceme, že by mi išla dirt a do žltej, aby mi išlo cobble. Ale tu pôjde len dirt, potom si otvážem. A už je tam cobble. Teraz my si naťaháme. Je tak a tak. Vidíte, už nám to triedí pekne. Tu máme len cobble. Takže my si tu niekde dáme náhodne cobble, tu a sledujeme. Vidíte, nám ide pomaly. Dirt odbočí tu. Dirt doprava. Už by to mohlo poťažiť ten cobble. Dám ho tu. Pohni sa. Tam to tam ťaží. Pekne krásne, za chvíľku sa to asi prehrie a vybuchne. A ťaží nám ten cobble. Pozrime sa, vidíte? Ideme doprava. Cobble. Doľava. Áno. Vidíte, že nám to pekne triedí. Tak ešte, ako sa tie veci craftia. Quarry sa craftí takto. Potrebujete na to Iron Gear, Gold Gear, Diamond Gear, Redstone a Diamond Pickaxe. To asi viete, ako sa craftia tieto geary. Diamond Gear sa craftí takto. Potrebujete na to zlatý gear a 4 diamanty. Ako sa craftí zlatý gear? Takto. Potrebujete to Iron Gear, Gold ingoty. Iron sa craftí takto. Potrebujete Stone. Stone sa craftí takto. Potrebujete Wood a Wood a potrebujete 4 styky. Ako sa craftia tieto transporty? Diamond. Sklo a 2 diamondy. Niekde mám 8, to je ten na rozdeľovanie. Golden, to je ten zrýchľovací. 2 golden, to už asi viete, ako sa craftí stone. Potom personal save je dobrá v tom, kde vám to ukážem. Vidíte, môžem dávať kolo seba, na seba tiež, ale to budem to takto. Takto. Vidíte, pôjde na seba, trohla sa neotvára a jedno personal save je za 2 normálne čestky. Ako sa craftí combustion, potrebujete iron geary, ktoré som vám ukazoval, ako sa craftia. Keď tak si to stopnite a pistóny a iron ingoty už viete. Problém na týchto... tu je toho. Problém na tom, že sa to môže aj prehriať. A na tom je ten problém, že keď sa to prehrie, vám to vybuchne. Ako som spomínal, mne už to párkrát vybuchlo. Ale vidíte, že to vystreluje najlepšie, pekne, vidíte, všetko nám tu ide pekne, krásne, pomaly. Možno sa dá, pozrieme sa, že si to zrýchlime hneď od začiatku. A už nebudeme musieť čakať ako Dylinovia. Vidíme Gold Gear. A ešte Redstone Torch. Pardon, že to tu hľadám všetko, ale to napravo mi nejde. Vidíte? Počkajte, ukážem vám to takto. Chcem si niečo načítovať a nejde to. Takže rýchlo, tak a hneď toto. Áno, hneď nám to zrýchľuje. Takže maličká vychytávka, dajte si to takto. Už za chvíľku nemá palivo. A toto tam nejde. Vidíte? Ako sa to dá. Tu je, už nie je. Tu všade bolo takisto po jeden kybel. Vidíte, tu už nie je palivo a vždy to ide. A tu je plné palivo a ešte nám tu všetko aj vyťažilo. A tu už palivo nie je, ale vždy to ťaží. Dobre. A tu je, trošku ubudlo paliva, ale ťaží najpomalšie. A teraz si ukážeme pumpu. O pumpe neviem veľa, mám zatiaľ len vodu na pumpu. Pumpu dáme si takto. Dáme si pumpu, dáme si tank, to je nádoba, kde vám tá voda bude tiecť. A na pumpe potrebujete takú zvláštnosť. A to je, vidíte, Golden Transport. Máte dve typy tých vodovodných potrubí. Transport pipe a waterproof pipe. To je vodovodné. Vidíte, crafti sa takto. Potrebujete transport, klasické, a pipe waterproof. Ten sa stačí, že čo som tu zrobil? Dáme si tak, ego.
že proste dáte Cactus Green hoci kde do craft table a máte jedno toto. Takže my si dáme tie vodné somarinky som neskúšal, takže si dáme stoneový, a nie, tento, vždy používam stone a golden. Takže my si dáme, neviem, ale ja som s nimi tak trošku, nie že vybabral, ale to bol taký menší nápad. Ukážeme si všetky 4 tie, či sa dajú ťažiť, neviem. Či sa dá ťažiť aj olej, neviem, či olej není náhodou, nie, dalo by sa, dúfam. No takže dáme si to takto. Vidíte, dáme si takto, joj, tá teba nesel som, počko. Bedrock. Tak, dáme si, a čo nejdeš? Nejde? Ach, olej ide. Takže asi benzín sa dá len vyrobiť. Tak zmizni. To si necháme, lebo ja som šikovný. Jo, nie teba. Super. A čo z toho vznikne? Stone. No a ten. Takže pomalom faily. Nedá sa zrobiť nekonečný zdroj. Takže budeme tak. Tak a tak. Jak to vyzerá pod olejom? Pekne. Tak. Potom si dáme lávu. Dáme si tu, alebo vodu. Neviem, prečo to robím takto po stupňach, ale fakt. Ale takto spravím. Dáme si vodu, nekonečný zdroj, to sa nám bude hodiť. A lávu. Takto si to tam všetko natrieskam. A budem potrebovať... Nie, také figle so mnou nerob. Vidíte, budem potrebovať nad tú vodu. No, nad vodu, nad olej, pardon, tak. A tak. Vidíte, lebo keď... No, najlepšie zatrepať sa do hlavy, však čo? Vidíte? Tak toto sa vysunie a je to blok pod vodou. Takže keby ste tu mali hlinu, tak vám tu nebude... Alebo nie hlinu, proste blok, tak vám to nebude ako pumpovať. Takže si dáme 2 a 2. Dáme si k tomu, neviem, dáme si takto to, dúfam, asi to bude tiež tak ako s tým. Vyskúšame. Tak nič. Ale bude v nich nejaký rozdiel, asi rýchlosťou ako vedú vodu. Tak takto si zrobíme. Tu bude celý golden, tu bude golden, ten golden a tu si dáme stoneový. No, vyriešil som to. Teraz potrebujeme motor, dáme si combustion, nerob figle so mnou. 1, 2 a 3. Ďalej potrebujeme paliva si dáme si lávu. Tak túto. Tak. Padaj. A tu bude, kde by mal kýbel. Áno, kýbel s fuelom. S benzínom, keď dobre viem. Dáme si No, ty prch mal jeden. Takže dáme si to tu. Nie. Ja si... Joj, nevadí. Tak. A naplníme si to. Tu, kde bude láva, dáme olej. Tu, kde bude voda, dáme lávu. A tu, kde bude olej, dáme benzín. A keď všetky zapneme, vidíte, že nám to pekne všetko olej nám ťahá. A už máme, vidíte, lávu nám to pekne ťahá. A tu sa naplňuje pomaly. Tu sa nám už ani nenaplňuje. Počkej, neviem, či sa teraz bude ťahať, či nie. Ale tak
Vody sme veľa nenačerpali, ale ťahá to. Naťahalo to. Aj to tu nám vyťahalo. Ešte taký takže dá ťaží to aj lávu. Super. A keď prídeme k tomu, dáme, prídeme k tomu s prázdnym medom, dáme si joj. Vidíte, toto mi robí vždy. Keď vedo si nemôžem, vidíte, vždy mi to zoberie, ako keby to vedo. Nevadí, tak si všimnite. Bere to po jednu tú čiarku, keď si zoberiem z prázdneho vedra raz, tak po tú čiarku to bere. Aha. Puk. Puk, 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 puk. Vidíte? Počkajte, takže mohli by sme možno s tým vybavať. Nie, ty sa nikde nerozliezaj. Poď sem, moja kráska. Tak. Takže, keď sa to tu všetko nalieva, takže mohlo by to aj vždy, áno, vždy to čerpa. Takže podľa mojich vedecko-analytických odhadov, tam to neťaží už asi, keďže tu máme vodu a dáme tu kýbel s vodou, vidíte, že teraz nám tú vodu neťaží. Áno, dá sa to takto vybabať. No nedá sa s tým vybabať. Musí sa dať. Vidíte, že s tým sa dalo, tak s tým sa nebude dať. Jedine, že ja to tu skúšam normálne tie. Tu by sa urobil nekonečný zdroj a vypustil. Ťahá to tú vodu. Ťahajú. A pritom, a to je nekonečný zdroj. Super. A s tým olejom tiež to vyskúšam. Takže, keď chcete. Áno, vidíte, tu sa doplňuje z tých dvoch. Haha, vidíte? Takže, tu máš house radu, ako keď chceš, aby to bolo plné. Zrob si taký nekonečný zdroj a čerpaj z neho vodu. Tu je nekonečný zdroj na tú lávu. Nie. Tu budeme tiež asi, vyskúšam to pustiť dvoma smermi. Pretože láva nemá nekonečný zdroj. Tak neviem, či s tou lávou vybabem. Ach, no. Tak s tou vodou sa dá vybabrať, ale s tou lávou asi nie, ja vidím. Alebo když ešte by sme to dali takhle, to. A dali dve tie bloky. Tak to neťaží. Joj, nie. Padaj odsud, už som Čech. To mám z tých vašich let's playov, vidíte? Nie. Samozrejme sa budem. Česko máme väčšinu Slovensko. Musíme si to prísť. Vidíte? Z toho sa to dá urobiť. S tým olejom netuším. Neviem, či sa dá urobiť olej nekonečný zdroj, ale pochybujem. Ale za vyskúšanie dáme, že nie. Takže. Oil bucket. Nedá sa. Takže to bude nejak ako s tou lávou. Tak nič. Tak tu sú tie pumpy. A ja by som ti house chcel teraz ešte len ukázať tak naposledy. Ako naposledy tu. Môj svet. Môj industrial svet. A tu mám môj svet, kde opakujem tretíkrát môj industrial svet, kde mám všetky veci a moje tie somariny. Počkajte, si odložím. Áno, viem, že tu ukladám meteru. To čo už. Takže, tu je kompresor. Kompresor je dobrý na vytváranie tých umelých diamantov. Som si všimol, že u toho najnovšieho industriálu 9 sa te niekto pýtal, alebo vravel, že si máš vytvoriť tie diamanty. Tie diamanty sú dosť náročné
na materiál. Tu mám tie. A ešte ti ukážem, ako mám zrobenú slnečku. A vidíš, ty si vravel, že do 9 si chceš dať nie sú redstone lampy, ale by si tam dal glowstone. Daj si tam tieto lampy. Krafte sa jednoducho, hneď ti ukážem ako, len ich nájdem. Vidíš, klikám a nejde. Zrob si jetpack. Je dosť ľahký na výrobu. Tieto Advanced Search si spravíš ľahko. Vidíš? A dáš si tu si dáš bedbox, refined iron, glowstone a máš electric jetpack, ktorý nabíjaš v pôde, hoci kde. No, že mi ťažia tie somariny, však zaraz mi vybuchnú. A jetpack máme nenormálny hluk, takže si zvuky snížim. Hajzel! To budem chodiť, vidíš? Je to tu ťaží. A, copper. Hozy, ťaží mi to. Zatiaľ tu mám modré. Dúfam, že to nie je. A, tu mám triediť. Nemám triedičku, nedal som si triediť, dal som si iba, aby mi hlinu a gravel vyhadzovalo do jamy, kde je kaktus. Lebo to vážne nepotrebujem. Tam mám na vodu, a lavu zatiaľ nemám. No a kde som... Aha, že sprav si tie lampy, krafte sa veľmi dosť jednoducho, keď ich nájdem. Spravím to takto. Tu sú. Vidíš, dáš si len takto, skla, redstone a tu si daj white lumar. Lumar sa kraftí jednoducho. Tu si dáš napríklad nejaké farbilo, napríklad modré, dáme si green lumar, dáme si green, vidíš? Dáš si cactus green, redstone, glowstone a máš lampu. Či lumar a z toho lumaru si môžeš zrobiť lampu. Ešte by som ti rád ukázal, ako to mám ja spravené dole. Tu som minoval, tam dole mám nič a tu sú tie moje bedboxy sú napájané z týchto ti ukážem. Vidíš, takto to svieti. Je to pekné a moje bedboxy sú napájané z týchto a z týchto tu. Ešte mám obrovské zásoby energie, takže preto som si dole spravil aj takú tú ako keby vývojňu. Keď budem chcieť niekde v diaľke napájať tie iné prístroje, že nebudem musieť z tohto bedboxu, ale môžem napríklad z tohto, keby niekde tam, tak z tohto mi povedie kábel až tam, toto by som mohol zbúvať, alebo nie. No takže dúfam, že som ti poradil house a takto by som sa chcel aj zviditeľniť, že natáčam aj let's play, dúfam, začínam iba s nimi, dúfam, že sa budú na mňa pozerať, odoberať, lajkovať, komentovať aj iné tie, čo robia aj vám. A ešte posledné by som chcel gratulovať Ježiškovi k jeho sviatku, takže všetko najlepšie Ježišku, veľa šťastia, lásky, úspechov, ako písal aj house sexu, takže tam vám vidíte, mi to pumpuje až tu. Takže všetko najlepšie a s Bohom.